Je útorok 2. august, na rade sú krátke správy. Prezident Aleksandar Vučić prijal dnes veľvyslanca Ruska Aleksandra Bocan-Charčenka, s ktorým hovoril o aktuálnej situácii v regióne, najmä po tlakoch, ktoré boli vyvolané nezodpovedným jednostranným postupom Prištiny a mali za následok obmedzovanie slobody pohybu Srbov z Kosova a Metochie. Vučić je spokojný, že Priština pod nátlakom medzinárodných predstaviteľov upustila od týchto postupov, lebo inak by to vyvolalo v regióne väčšie nepokoje a nestabilitu. Ako povedal Vučić, Srbsko sa bude vždy snažiť udržať mier a dialog ako jediný spôsob riešenia otvorených otázok. Veľvyslanec Charčenko zopakoval oficiálny postoj Moskvy, ktorá je toho názoru, že Priština postupovala nezodpovedne a že je potrebné zabrániť akejkoľvek možnosti eskalácie. Ďalej hovorili aj o bilaterálnych vzťahoch, ktoré sú úprimné a priateľské, o spoločných projektoch, ktorých realizácia práve prebieha alebo sa pripravuje. Informovala o tom prezidentová služba pre spoluprácu s médiami. Minister stavebníctva Tomislav Momirovič sa stretol s predsedom spoločnosti Bechtel Stuartom Johnsonom. Stretli sa na pracovnej schôdzi, kde sa rozoberala realizácia projektu Moravský koridor, čo je v súčasnosti najväčšie stavenisko v Srbsku. Ako povedal Momirovič, pre našu krajinu je dôležité, aby bola infraštruktúrne prepojená s okolitými krajinami v regióne a s firmou Bechtel je veľmi spokojný aj čo sa týka kvality aj dynamiky prác. Táto firma priniesla do Srbska nové poznatky a technológie je v oblasti budovania veľkých strategických projektov, vyhlásil Momirovič. Oznámenie pre šoférov, ktorí používajú cestný smer cez centrálnu priemyselnú zónu v smere Staré Bánovce Krneševce, že už je zastavená doprava v časti od kruhového objazdu pri bazénoch po novo vybudovaný kruhový objazd pri fabrike nemeckej spoločnosti MTU. Táto časť cesty bude pre dopravu uzatvorená z dôvodu skôr plánovanej rekonštrukcie cesty. Obec Stará Pazova vyčlenila pre tento projekt celkovo takmer 1 miliardu dinárov a v rámci celej rekonštrukcie sa opraví 30 km. Cesty. Dokedy bude doprava na tomto úseku zatvorená, to závisí od počasia a dynamiky prác. Tradičným obradom krajania slávnostného koláča včera večer v centre Vanila v Starej Pazove oficiálne začala oslava sviatku svätého Iliu, ktorá sa už druhý rok zaznamenáva aj ako Dni obce Stará Pazova. Na oficiálnom otvorení sa stretli predstavitelia politických, podnikateľských, kultúrnych, zdravotných aj vzdelávacích inštitúcií zo staropazovskej obce, ale aj z priateľských a bratských lokálnych samospráv zo Slovenska a Republiky Srbskej. Kvôli známym problémom na hraniciach Kosova a Metochie niektorí pozvaní nemohli prísť na túto slávnosť, zdôraznil to predseda obce Stará Pazova Đorđe Radinović vo svojom príhovore a vyjadril podporu našim ľuďom na Kosove, aby vydržali a že celé Srbsko stojí na ich strane. Slávnostný obrad viedol pazovský duchovný Zoran Jović spolu s farármi Srbskej pravoslávnej cirkvi a prítomní boli aj predstavitelia iných cirkví zo staropazovskej obce. Oslava Dní obce Stará Pazova pokračuje aj dnes. Večer do neskorých hodín je na námestí Zorana Dindiča na programe koncert, na ktorom vystúpia Charis Džinović a Anna Bekuta. Kvôli kolotočom a predajným stánkom je uzavretá časť ulice Svetosavska a Vuka Karadžiča v okolí chrámu svätého Iliu. Včera večer v staropazovskej knižnici Dosité Obradoviča bol publiku predstavený historicko-dobrodružný román Graničar, autorom ktorého je mladý spisovateľ Ognjen Krňaja. Dej románu sa odohráva na našich priestoroch v Bánovciach začiatkom 19. storočia a vznikol ako výsledok pátrania rodiny po svojich koreňoch a rodinej histórii. 32-ročný autor je pôvodom z Belegiša, vyštudoval biochémiu a knihu venoval pohraničiarom Petrova Radinského pluku. Za toto dielo získal druhé miesto na 13. literárnej súťaži najlepších knižných debutov Pegas v kategórii román. Programom v knižnici sprevádzal producent Miloš Lazič. Dávame vám do pozornosti výzvy, ktoré na svojej internetovej stránke zverejnila Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny. Ide o výzvy na podávanie žiadostí v oblasti informovania, čo sa týka produkcie, web produkcie a školenia a praxe. Cieľom je podporiť produkciu a web produkciu v oblasti informovania za účelom zveľadenia kvality verejného informovania a podporiť osobnú iniciatívu mediálnych pracovníkov a študentov v ich úsilí zdokonaliť sa doma alebo aj v zahraničí. Výzva je otvorená do 15. októbra a všetky bližšie informácie sú zverejnené na stránke rada.org.rs v záložke výzvy.
Futbalový tréner z Novej Pazovy Milan Ďuričič zomrel vo veku 61 rokov. Počas svojej bohatej trénerskej kariéry dvakrát viedol Novosadskú Vojvodinu, trénoval aj v kluboch Dynamo Pančevo, India, Cement z Beočína, Srem zo Sremskej Mitrovice, Radničky z Nišu, Metalac z Horného Milanovca a Mačva zo Šapca. Minulú sezónu trénoval futbalistov z Napredku Kruševac, odkiaľ sa stiahol kvôli rakovine hrdla. Dlhé roky pôsobil aj vo futbalovom zväze Srbska, bol prvým asistentom Savu Miloševiča v Partizáne. Česť jeho pamiatke. V stredu očakávame polooblačné počasie, narovnako sa budú striedať aj slnečné, aj oblačné intervaly a bude teplo, najnižšia hodnota na teplomery príjemných 17 stupňov a najvyššia 33. Vietor mierny, prevažne severovýchodný. Aj následujúce dni teplo, sucho a maximálne teploty do 35-36 stupňov. A ešte meninové mená. Dnes oslavujú meniny páni s menom Adolf a Gustav, zajtra August, Augustín. To už bola bodka za správami. V rovnakom čase sa prihlásim aj zajtra.